Vítajte pri sledovaní vysielania Pre dedinu. Sme radi, že ste sa rozhodli nedeľné predpoludnie stráviť v našej spoločnosti. Ladenej nedeľnej pohode ponúkame zaujímavosti a udalosti z našich prostredí. A nebudú chýbať ani aktuality z poľnohospodárstva. Prajeme vám nerušené sledovanie. Ani tak dávno v Kysáči veľkú pozornosť nielen poľnohospodárom zaujal stroj, ktorý si nezvykli vidieť z prednej strany traktora. Ide o inováciu Pavla Surového, poľnohospodára inovátora z tejto barskej osady, ktorému sa vďaka vlastnej vynaliezavosti tohto roku chemický a mechanický spôsob ničenia burín podarilo vykonať rýchlo a kvalitne. Prečo stroj na kultivovanie jarných siatí nainštaloval z prednej strany, náš hostiteľ zdôvodňuje týmto. Toto je stroj na páranie kukurice, soja a čo. A že drio som robil s otcom, otec teraz ochorev, nemôže a čo. Tak som rozmýšľal, ako aby som sami robil. Tak som prišiel na ideju takto napredok, aby som namontoval tento párač, aby som videl, keď robím. Aby som videl čak, čo robíš. Robia ľudia na zadku, ale stále nevieš, či páraš, či nepáraš. A takto napredku vidíš, čo robíš, aj si na pokoji. No aj potom tu je čak aj toto špricenia po šoríkach, môže aj párať, aj špricať po šoríkach, aj tak, môže sami robiť, nenačinči nikto. Oveľa lepšie sa vidí napredku, aj čak ja koristím isto zavrávače, aj párač, aj soju zavrávam, potom keď sa kosí, idem ponad tie briežke sami a pomedzi briežke ako dolinka je tam ostávajú tie listy a oveľa lepšie kosím, nerobí mi problém tie listy, lebo keď rovno potom tie listy tiskáš pred sebou a aj potom počne tiskať zem, aj čo sa stvára problém, myslíš zastáť, odvinúť, odarábať aj tak, takže toto keď sa zahorie soja, lepšie je aj zakosenie aj čistejšie aj soja. To robím už tak jedno 5 rokov. Túto prednú hydrauliku som počal 12. veci 12. spravil. Ja tento pár som nestihol spraviť za 2012 až 2013 roku. Som ho prerobil, čak myslel som tu inak spraviť, aby sa dal zakvačiť. Tak v lani som počal párať. Prednia hydraulika je 2012 spravená a od okolo 20. roku je to na pláne, aj som zbieral materiály, aj tak trošku po internete kúkal, ako čo sa robí, aj tak. Na traktor nainštaloval aj vlastnú verziu striekačky, za pomoci ktorej postrek jarných siatín možno vykonať na viacero spôsobov. Môž klasicky prskať na zadku všetko a môž pretvoriť, môž tu napredku, takže môž kombinovať, čo chceš. Závisí, čo načneš špricať. Ak chceš prichranu cez listy, môž sťadiť zo zadku, ak od trávou môž sťatať. Ak je veľká soja, pustí sa nižšie popod listy, toto je výhoda, aj keď má sused inakšiu rastlinu, môžeš ošpricať ten šor, lebo s tým je problém, potom ošpricáš aj susedovi. A s týmto, že má takto, tak môž, ak je blízo šor, môž normálne ošpricať. Takže má výhodu dobrú. Aj môž každý šor osobite, môže jeden šor, 2, 3, 4, keď chceš špricať. Okrem stroja na ničenie burín, náš hostiteľ na traktor nainštaloval aj ďalšie zariadenie, ktoré mu umožňuje ľahšiu prepravu chotárom počas rážok. Toto bolo čak veľmi dávno je spravené, to fabrika robila. To sa koristilo na malých traktorách, keď boli veľké blata a čo, tak sa to prehodzovalo takto na gumy. Aj potom vám išlo
cez všetké blata, čo nezastav, mohu prejť. Ale ja teraz koristím najviac cez zimu, keď je veľký sneh. Za to, že som lovec, chodíme prichraňovať divinu, srny, je to zajaté a čak. Bez tohto nemôže ísť vôbec po sňahu. Je to také, sa poprehadzuje na kolesa, takto aj potom ide, môže byť sňah, aký chceš prejde. Má tieto zeleza, čak ako ruke sa, ako rypne veľké. Aj tento féder drží, aby sa to nevrátilo naspäť. To, keď poprevrácaš, ono ide. To sú ako veľké rypne, keby boli veličanské. Tak. A nezatierajú sa, že sa veľmi naďaleko je na druhej. Sa nezatierajú, takže to ide, funguje veľmi dobre. Toto veľa znamená pre menšie traktory, ktoré nemajú čo aj pre ní náho, majú čo, takže môžu poblatie íť ako aj veľké traktory, oveľa väčšie, mocnejšie, silnejšie traktory, takže sa môže vyrovnať aj veľkým traktorom. Na sňahu alebo na blate možno viac odtiahne ako veľký traktor. Aj keď nám náš hostiteľ chcel demonštrovať funkciu stroja na ničenie búry najprakticky na poli, predsa sa nám ho nepodarilo nahrať. Popoludnejšie zrážky prerušili naše plány, no ale aspoň prišli vhod jarným sviatinám. Vo svetových rámcoch poznáme okolo 3000 druhov komárov. Najrozšírenejšie sú tri druhy. Komár dotieravý, komár útočný a komár jarný. Proti komárom sa ľudia môžu ochrániť rôznymi spôsobmi, dôkladnejšie však celoplošným postrekom, ktorý v týchto dňoch vykonali aj na území Petrovskej obce. Komári sa najviac liahnú v takých stojacích vodách, kde, no, obyčajne barách, v ktorých stojí voda počas teplých dní, ako napríklad tohto roku, čo sme mali záplavy v Srbsku. Tam tekúca voda naniesla vodu, potom sa voda potiahla a tam v takých jamách pozostávala a to je ideálne miesto pre komárov. Taktiež aj u nás boli dažde, jamy sa naplnili a teraz naraz sa zjavilo mnoho komárov. To je dôsledku toho. Pri povodniach, ale aj dlhšom daždivom období sa rozmnožuje hlavne komár útočník. Samičky najviac štípu ľudí a zvieratá. Krvné bielkoviny sú totiž nevyhnutné pre rozvoj ich vajíčok. Preto nás aj komári štípu, aj nás, aj domáce zvieratá. Oni cicajú krv a tak potom ďalej sa rozmnožujú. Tá krv im slúži pre rozmnožovanie. A aké alergické reakcie môžu vzniknúť pri uštipnutí? No, pri uštipnutí samé bodnutie človek cíti alebo zviera a potom po bodnutí prichádza do, no to závisí od každej individuí, od človeka alebo od zvieraťa, zjavujú sa také drobné púčky, ktoré potom svrbia a potom celý deň aj niekoľko dní trápia to človeka alebo to zviera. Pre vás a pre vašu rodinu, v akej miere sú komáre nebezpečné? Nebezpečné sú, že na štípu a pravdepodobne z toho aj voľaké choroby môžu vyplývať. Postrek bol dobrý, len častejší. Keď by bol častejší. Teraz sa dá sedieť aj vonku a neštípu. Čo sa týka komárov aj všeobecne hmyzu, múch, komárov, oni samým tým, že štípu zvieratá, zvieratá nemajú pokoj, krávy dojnice menej dávajú mlieka, ošípané, pri ošípaných môže sa zmenšiť prírast. Taktiež zvlášť komári sú
prenášatelia rôznych nákazných chorôb. Jestuje ešte jedna dôležitá choroba, ktorú prenášajú komári, to je najmä pre našich drobnochovateľov, to je myxomatóza králikov. To je vírusná choroba, ktorú komári prenášajú. No a aby sa ona znemožnila, jestujú vakcíny. A drobnochovatelia to vedia a aj si riadne vakcinujú svoje králiky. Každé uštipnutie hmyzom môže vyvolať rôzne alergické reakcie. Taktiež to závisí od ľudí. Preto je postrekovanie komárov také významné a dôležité. Postrek komárov tento bol úspešný, vám to pomohlo? Pomohlo, bol úspešný, bol dobre bolo. A predtým ako bolo? A predtým bolo veľmi zle. Ako povieme, že dosť bolo komárov. Štípali? A štípali, no. A ako ste sa chránili? No nijako, išli sme nuka do izbe. Samozrejme, že štípali aj to veľmi. A koho najviac? Malých. Najviac malých, alebo si my nevšímame a... A preto aj pláče? Preto aj pláče, istotne, že? Aj teba uštepli? No. A kde ťa uštepli? Na ruku aj na nohu. Uh-huh. Aj čo ťa, bolelo či nesvrbelo? Svrbelo. Aha. Uh-huh. Aj teraz, ako bol ten postrek, je lepšie? Mhm, uh-huh. Bolo. Takže sa nebojíte viac komárov? Nie. Dobre, už sa nebojím, bol postrek. Už sa nebojím, bol postrek, budeme vidieť, bude lepšie, istotne. V Padine sa dnes zachovávajú remeslá, akým je holičstvo. Navštívili sme rodinu Majdlenovú, ktorá sa týmto remeslom zaoberá už 65 rokov. V minulosti holičská, dnes už kádernícka dielňa, pre mnohých chlapov bola miestom, kam sa chodievali ostrihať a oholiť, ale aj miestom na debaty. Ja sa zaoberám 20 aj 3-4 roky. Som zakončil v Belehrade kurz. A posle kursa som razom začal pracovať u náš dielni Mihery. Ponieważ moja rodičia, aj starý rodič, boli barbíri, ako my to vravíme u nás, tak som razom tu začal pracovať. V 91. roku som zakončil kurs, 6 mesiaci. A od 91. roku, tak ale do dneska každý deň pracujeme tu Mihery.
nemáme voľaký novší spôsob holenia. Ako voľa kedy bolo, tak aj teraz. Takže voľa kedy sa holilo britvou a teraz sú žilety. Tak to je možno jedna z ľahších spôsobov, kde sa nemusí britva ostriť, sa žilety, sa zamení žilet aj sa holí. Voľa kedy bolo viac holenia, ako starší ľudia sa viac holili, teraz je trochu menej, ale holia sa ľudia. Čo my vravíme u nás, doterávajú sa. Holičstvo v rodine Majdlenovej je rodinnou tradíciou, ktorá sa prenáša z kolena na koleno. Tretia generácia holičov dnes ponúka nielen služby pre mužov, ale aj pre ženy. Keď som bol malý, som isto tu sedával veľa rádny, som napríklad sa čudúvam robil, ale stará mama najviac chcela, aby som išiel ja za ženského frizera, aby som robil ako ženský frizer tu rádny, tak sa jej splnilo to, čo ona chcela. Ja som prvo nechcel ísť nejako, ale keď som tu sedával, som sa čudoval, tak mi to ako bolo v krvi, tak som rozhodol, že nastavíme tradíciu. Už v antickom Ríme mnohí muži denne využívali služby holiča, lebo to bolo miesto, kde sa preberali rôzne novinky. V 18. ale ani v 19. storočí nebolo každodenné holenie takou bežnou záležitosťou ako dnes. Hladké oholené tváre na spôsob Cézarovej prinieslo opäť až 20. storočie. Ako dlho navštevujete túto remeselnícku dielňu? A viac rokov, pretože sa mi tu páči, tak chodí aj, že ešte ich starý otec, kým som bol aj mladší, tak som chodil aj tak, veľmi sa mi páči, že nechodil som druhým, ale sem som chodil, pretože no, páčilo sa mi aj, že no, potom aj ich otec a ako aj syn, tak rád chodil sem. Aj keď holičstvo zdá sa zaniká najmä vo väčších mestách, v Padine tradičné holičstvo nestratilo na hodnote ani na popularite. Tak rodinná tradícia Majdlénových môže pokračovať v rukách nasledujúcej generácie. Detský folklórny festival Zlatá brána bol okrem deťom pútavý aj dospelým. Perličkou do vienka kysárskej dedovizne bola výstava spolku kysárskych žien pod názvom Maľované a hačkované. Pri bohatej zbierke maľovaných tanierov a čbánov, tiež parných žehličiek a snehobielých obrúskov, prítomní si zaspomínali na zašlé časy a ich pôvab. Čižíček, čižíček, vtáčik maličký, povedz nám, čižíček, ako kvitne mak. Aj tak tak kvitne mak, aj tak tak kvitne mak, aj tak kvitne mak. Názov výstavy tohto ročnej v rámci Detského folklórneho festivalu Zlatá brána je Maľované, háčkované. Vznikla taká idea, mohla by som povedať originálna, lebo také ešte sme niečo nemali, nevystavovali sme. A bolo dosť náročné aj pomyslieť si, organizovať takúto výstavu, že či vôbec nazbierame tieto veci, ktoré sme si predstavovali, že tu majú byť.
milo z nás to prekvapilo, že naozaj Kysáčanky a spolkárky sa angažovali veľmi a nazbierali veľmi pekný počet maľovaných vecí a háčkovaných vecí. A ide to jedno s druhým, pretože sme sa rozhodli, už keď sme postavovali tú výstavu, že vlastne háčkované veci môžu byť farebné, ale tie biele zvlášť vyniknú s tými maľovanými vecami, taniermi, cokuľami, drevenými, vareškami, čbánmi. A kovovrat tiež máme, staré žehličky, pigľajce, čo naše staré mami vraveli. Takže už tie veci, ktoré sa nepoužívajú, takto našli svoj zmysel aj v súčasnosti, keď krášľa naše príbytky. Šalajú Anička premila, a keď ju nažala, potom poviazala. A keď ju nažala, potom poviazala. Prišiel ku nej Janko, žalostne plakala. Prišiel ku nej Janko, žalostne plakala. Ach Janko, Janíček, čo si to urobil? Ach Janko, Janíček, čo si to urobil? Že si sa tak mladý na vojnu vyvolil, že si sa tak mladý na vojnu vyvolil. O zaujímavej technike maľovania tanierov prítomným na výstave porozprávala Zuzana Ferková, ktorá má vo svojej zbierke početné umelecké výtvory. Okrem tradičných slovenských vzoriek kostola, obyčajov a krojov, taniere sa maľovali aj pre bábetká. Na takých tanieroch sa nachádzali údaje o ich narodení. Niekto si to v Kysáči pekne vymyslel, myslím si, že to bol Pavel Hrčan, že na taniere nakreslil, vlastne keď sa bábetko narodilo, nakreslil takú peknú kolísku alebo vozíček detský a pekne to omaľoval tou slovenskou ornamentikou dookola a potom tam napísal dátum narodenia, váhu dieťaťa, dĺžku a to je potom pekná pamiatka. Teda je to je v znamení detí, ako aj Zlatá brána. Áno, to je v znamení detí, akurát sme jeden kútik venovali ten ústredný deťom, teda veciam, ktoré sú omaľované vlastne detskou tematikou. Príďte daždík budlivý, príďte daždík budlivý, budlivý, ten Janíčka zobudí, zobudí, ten Janíčka zobudí. Otvor, milá, ak nespíš, otvor, milá, ak nespíš, zamokol som ako myš, ako myš, zamokol som ako myš. Kde si zmokol, tam sa súš, kde si zmokol, tam sa súš, nedám ti ja môj vankúš, nedám ti ja môj vankúš. K plnšiemu zážitku prispeli aj najmladší, pravda, že s pevom a tiež šikovné spolkárky chutnými kysnutými lahvotkami. Keď volenku hrali, všetci ja tancúvali. Od malička, od chlapca. Keď mi otec ma dali dinára, ja som si merkoval a naveky som toto užíval. Keď som si nazbieral dinára, tak som si kúpil. Zajaca držím od malička už. Mám 77 rokov a ešte držím stále.
Vo dvore Michala Klinku si svorne nažívajú sliepočky, perličky, bažanty, pávy, holuby a hrdličky. Na povale má holuby, českých poštárov a pávošov. Dlhé roky chodieval na výstavy, a to najmä s mladými pávami. Ako hovorí, pávy bývajú najkrajšie na jar pri párení, keď páv ukáže svoj chvost v plnej kráse a zvláštnym hlasom privoláva pávu. Má aj kozičky, malého srnca a srnu, ktoré našiel zranené pri kosení žita. Žije sám, nuž by mu deň bez tejto záľuby a záväzkov zvieratám bol príliš dlhý. V krmení zvieratok strávi najmenej 2 hodiny denne. Michala Klinku najviac teší to, že sa drobnochovateľstvu venujú aj jeho vnúkovia. Mám aj vnúkov, čo chcú takto. Tu Deľo Milan, ten chce isto všetko drží, ako aj ja. Náplň dnešnej relácie sme vyčerpali. Ak ste niečo zmeškali, vysielanie pre dedinu si neskôr môžete vyhľadať na YouTube profile Slovenskej redakcie. Prajeme vám príjemné nedeľné popoludnie. Si moja milá, si zabudlivá, alebo pyšná. Včera večer ja som ťa čakal, ty si neprišla. Nehnevaj ma, milá, nerob mi na zlosť. Prší, neprší, mám ťa po uši, aj na hlavu nos. Nehnevaj ma, milá, nerob mi na zlosť. Prší, neprší, mám ťa po uši, aj na hlavu nos. Červená, kvitne aj biela. Potrhnem si ju, dám ju milému, nám sa nehnevá. Vezmi si ju, milý, za klobúčik daj. Ve všetkých rečí, pekne ti svedčí, len sa nehnevaj. Vezmi si ju, milý, za klobúčik daj. Ti svedčí, len sa nehnevaj.